Michalom som sa stretol už hodne dávno, niekde okolo roku 2002, keď som vlastne chodil za ním ako klient s autami. Už vtedy som si všimol jeho zmysel pre detail a precíznosť a tam som aj pochopil, že je to ten správny človek, ktorý rozumie potrebám klienta. A našim cieľom bolo vytvoriť projekt, aký tu v tej dobe nebol, a tak vlastne vznikol Bystric Car Wash & Detailing. Peter ako petrolhead a podpredseda Mustang klubu dostal mňa dobré referencie. Zistili sme, že vlastne Peter má veľký cit pre detail, ktorý vyžadoval vyčistenie vozidiel, ktoré som ja preferoval. Obidva sme mali veľkú vášeň pre vozidlá, ktorá prerastla časom do priateľstva. Časom Peter mal v hlave víziu spoločnosti Bystric a mňa oslovil ako človeka, čo má rád auta a čo má cit pre detail a vie sa starať o vozidlá. Čiže dnes sa to priateľstvo presunulo až na obchodného partnera a spolu s Petrom momentálne máme naše dieťa Bystric Car Wash Detailing. Naše detailingové štúdio sme stavali na Zelenej lúke so vysokým zameraním na technickú vybavenosť, aby sme splnili čo najnáročnejšie požiadavky našich klientov. Jeho brány sme prvýkrát otvorili 1.6.2023. Snažili sme sa myslieť na každý detail a snažili sme sa to urobiť veľmi príjemné, aby sa tu naši klienti cítili dobre, vedeli si dodať v príjemnom prostredí kávičku a cítili sa u nás ako doma. U nás v Bystrici nám záleží na každom detaile, preto už od základného umytia používame prémiové produkty, prémiové technológie pre dosiahnutie čo najlepšieho výsledku pre našich zákazníkov. U nás každé vozidlo dostane naštandardnú starostlivosť, či už ide o rodinné vozidlo, superšport alebo veterán. Preto nie je divu, že nám veria majitelia vozidiel ako Porsche, Mercedes, Audi a podobne, ktorí nám radi zveria svojich miláčikov do starostlivosti. Naším cieľom nie je len predať produkt, ale práve naopak. Spoznať nášho klienta, vypočuť si ho a vybudovať si dlhodobý vzťah. Práve tá dôvera je to najdôležitejšie. Bystric nie je len dielňa, ale zároveň aj showroom. Pravidelne na tomto mieste vystavujeme veterány, zaujímavé auta od našich klientov, ktorí nám to dovolia. Zároveň tu máme nejaký merchandise a na tomto mieste odozdávame auta klientom, ktorí si ich prídu prebrať. Sme veľmi radi, že náš priestor získal pozornosť v širšom okolí, zobjavil sa už opárkrát v hudobných klipoch, reklamách a sme radi, že sme svojou vášňou inšpirovali okolie. Reštaurácia stala pre nás takým predĺženým priestorom pre realizáciu rôznych eventov, ako pre rôzne automobilové kluby, automobilky, ktoré u nás predvádzajú nové modely a sme radi, že sme sa stali miestom, kde sa pravidelne vracajú. Ako Bystric rastie, je pre nás dôležité mať partnera, s ktorým vieme uspokojiť všetky potreby našich klientov. A dôvod, prečo sme si zvolili GION, je, že je to spoločnosť, ktorá má rovnaké hodnoty a rovnakú filozofiu ako Bystric. Partnerstvo s GIONom je pre nás veľmi naturálne a prirodzené, nakoľko všetky hodnoty, ktoré GION predstavuje, sú niečo, s čím sa vieme úplne stotožniť. GION není pre nás len produkt, je to pre nás aj komunita ľudí, nadšencov, s ktorými sa výborne spolupracuje. Partnerstvo s GIONom nám umožňuje poskytovať služby na svetovej úrovni. Vďaka tomuto partnerstvu sme v komunite detailérov po celom svete, s ktorými si vyvinieme cenné skúsenosti. Tak dnes tu máme Bystric, na ktorý sme pyšní, ktorý vznikol z nás dvoch, z jednej veľkej myšlienky a vášne. A dnes? Dnes máme značku s dušou a rastou komunitou. A to sme ešte len na začiatku.